Neviem, asi, možno. A dneska sa ti to ako vystupovalo? Krúto, super, paráda. Predtým som hral pre Samsung, to som sa rozbiehal, teraz som tu v Žarnovici, tuto bola úplná bomba a ešte mám dneska jeden na Duchonke, takže klasický víkend. Je potrebné, aby sa uskutočňovali takéto podobné podujatia ako dnes tu v Žarnovici? Áno, jasné, prečo, paráda. Na čo narážeš? Ide o to, že sa prezentuje rómska kultúra. Je rómska kultúra, povedzme, aj motiváciou, inšpiráciou aj pre vás? Áno, pre mňa určite. Moja manželka má rómske korene, čo nemôžem síce prezradiť, ale akurát som to prezradil, lebo má do toho vieš nič, to sú proste ich veci. A tým pádom aj moje deti majú rómske korene. Ja som vyrastal s rytmusom, čiže som vždy videl ten struggle, keď niekto pri ňom povedal, že ja všetci vieš, podobné proste veci a pritom on je proste človek, ktorý nepil, nikdy nefajčil, proste je najcnostnejší zo všetkých, ktorých poznám, vieš, nepoznám žiadneho gáča, ktorý by žil tak čisto, ako žije rytmus, ale aj tak bol terčom všetkých týchto vied. A ja by som si to predstavoval možno tak, že by boli takí silní u nás Rómovia, ako sú v Amerike Černoši. Môže byť hudba inšpiráciou alebo motiváciou, povedzme, pri búraní predsudkov? Totálne, tak ako som povedal, ja by som si to predstavoval tak, ako v Amerike. V Amerike proste Afroameričania ovládajú hudbu, aj sú uznávaní a takisto v športe ovládajú úplne šport. A ja by som si predstavoval, že tak by to bolo s Rómami u nás na Slovensku. Michal, o tebe sa hovorí, že si navždy zmenil slovenský rap. Vieš o tom? Áno. Teraz príde nejaký punch. nie, naozaj som sa to dočítala. Bereš to tak zodpovedne? Akože viem, že sa staráš aj o mladých, ktorí chcú preraziť v rape. A ako vedieš tento projekt? Áno, beriem to tak schizofrenicky, že snažím sa to neprežívať, ale zároveň to beriem strašne vážne. Yeah.
Áno, verím to strašne vážne, ale vieš, vo finále sa snažím, že je to len hudba si povedať. Keď už to sa mi zdá, že mi to lezie, vieš, na mozu. Ako stíha všetky svoje aktivity? Koncertovanie s Kontrafaktom, tvoje vlastné koncertovanie s Kálim pôsobí? O, v pohode, to keď niekto ti hovorí, že vieš čo, nemal som čas, nemám čas, tak vieš, podľa mňa sa ten čas dá vždy nájsť. Chápeš, len či chceš. Podľa mňa sa dá vždy nájsť. Keď ti niekto hovorí, že nemôžem, lebo mám poradu, tak pravdepodobne ide hrať tenis alebo čo. A ako to zvládaš s rodinou, treba sklbiť? No, to už je také akože rollercoasterovejšie, a.k.a. horská dráha v Žarnovici. My máme plochu. Ďakujem. Plochu. Presne tak, the motherfucking classics. Yeah.